Ako som hovoril, huby rastú v lese. Čaute, to vás víta, tieto huby musíme zničiť. Ne, nič to. Teraz mám chyť jednu, ne? Ja sa toho svinstva nebudem chytať. To je môj žasný host, Stanko. Zdravím. Ahoj. Chceme robiť debiliny, toto je moja kamoška Nina, ktorá robí debiliny ako vždy. A je tu C-čkar Matthew ako za kamerou. Dostávaš pečky! Ježiš, ty mi neuč príuchu, prosím ťa. A chovajú sa jak debili. To je palička, názorná ukážka paličky. Či čo to je? Gaštan. No a chceme vám ukázať tento malý lesík. Krásne to je, čo? Poďte za mnou, poďte so mnou, strihni to. Ja som ešte nestrihol, neboj sa. Takto vyzerajú šupky od gaštanov. A takto skončia za pár rokov. Vlastne, Za pár rokov skončíš aj ty, neboj sa. Ježišmária. môžem dodať, tie šupky sú už také zhnilé. A sú tu Nebehaj. stromy Tu gaštanov. nemá behať. Toto je taký malý gaštanový lesík, tam na druhej strane už je iný druh stromu a Poď odtiaľto, ty. ešte je gaštany. Po babách sa nehádže. Ale ja vím, ale čo keď provokuje, doby nie. Ach, sasa. Vidíte? Run, Vidíte, čo robí, ne? Run. A to nebola ja teraz tá moja ruka, to nebola moja ruka. To bola Jeho ruka, no. palička. Trollolololo. Teraz vám ideme ukázať ten kameň. Poďte. Marečku, podej tým pérom. Nádhera. Vidíte? Tak poďte sem, ukážem vám bohačo. To je seviňa. A to z parku určite. Tam v diaľke môžete vidieť kameň mudrcov. Pusti. Tam je náš kameň. Tam, no. Tam. Presne. Moja krásna ruka. Tučná. No. No tak, čaute a na budúce sa vidíme. Bum. A ešte sa s vami lúčim aj ja. Čau. Dávaj. Ahoj.